Ahojte, čaute. Ja vás vítam pri ďalšom videu, pri ďalšom smeťozbere. Dneska sme v Kaňánke a video sme začínali na takom krásnom mieste a hneď tu vidím smeti. Čo to je, niečo z flašky. Asi sú väčšinou papiere, čo sú nie je nejaké hrozné. Tiež nejaký papier. Ale nepatrí to sem, takže bereme. Gelitka. Či čo to bolo. No. Náš dnešné natáčanie som začínal celkom dramaticky. Nakoľko som stratil mikrofón. A keďže ten mikrofón je takto veľký, tak bolo celkom namáhavé a asi hodinu a pol som ho hľadal v tráviach, keďže som aj nevedel, kde presne som ho mohol vytratiť, takže budem si na to musieť dávať väčší pozor. To je z rýbu, to je nič. Nebudeme rušiť rybárov. No, rybov som to ináč videl dosť. Ale keďže sa absolútne do nich nevyznám, tak si netrúfam niečo tu trhať. Ďalšia pekná lavička. No dneska je na Kaňánke taká šarkaniáda. Takže aj nejaká súťaž vo varení fazole. Takže celkom srandy sa tu dejú. No, mám dneska ináč lepšiu rukavicu. Mám také zdanie, že latexová a s púdrovaním. Takže som oveľa ľahšie sa mi navdekala. No. Pojem po chodníku spodom. Pojem spodom. No tuto do schodia asi ľudia posedávať. Tak budem predpokladať, že tu nechávajú smeti. Vyzerá, aha, čo je toto? A to je uhné zo spáleného dreva. Normálne sa mi zdá, že to celkom to buď upratujú, alebo návštevníci nenechávajú smeti. Čo musím povedať, že je prekvapujúce. V pozadí asi počuť vyhlasovanie tej súťaže na fazolovicu. Ináč tuto lietajú šarkany, teraz majú nejakú obednú prestávku tí súťažiaci. Dokonca vraj sú tu súťažiaci z Indie a z neviem akých všelijakých krajín. Tu je vraj labuť veľká, hniezdo. To je asi tam pod tým. Ja nevidím labuť. Neviem, či som tu vôbec niekedy videl labuť. Minimálne, keď si pozriete, to je pedalboard Pokeci, tak tam som labuť nezaznamenal. Takže týmto vás rovno odkážem, že keď dopozeráte toto video, tak ma veľmi podporíte, keď pôjdete pozrieť
A aj tieto videá z paddleboardov, aj z motoriek. A to je normálne čisto. Ja pôjdem ešte druhou stranou, tam častejšie vidieť týchto rybárov. Potom si spravíme vlastne okruh až skoro tam, kde som sedel na začiatku. Myšľam, či by som si aj dal fazulovicu. Máme smeti. A tu väčšina smetí sú, že papierové. Zatiaľ moc umelé hmoty som nenazbieral. Čo je dobré. Som rád, že sa... tu je kúsek kolakého igelitu. Tuto je toho viacej. Neviem, čo tu kto robil. So servítkami. Akože prakticky by to malo byť v pohode, že rozložiť sa, ale nepatrí to sem, špatí to tú prírodu. Tuto hore nič. Joj. No dobre som vyhľadal, jak som hľadal ten mikrofón. Ja som išiel takto, v ruke som mal mikrofón, ešte tú mŕtvú mačku na to a igelity. Joj. Aj tam vidím ďalšie. No, tuto boli nejakí neporiadnici. A tam vidím kúsok flašky. Ktorý sa vrátim. Dúfam, že nepadnem do vody. Je to igelit, no. A zrazu som pozrel do tej ruky, že kurník, niečo mi tu chýba. Mikrofón. Tak som sa vrátil a potom som kľúčkoval aj ten mikrofón je na taký magnet. Tak som aj s magnetom behal po zemi, že či sa náhodou nezachytí. A nakoniec už som to išiel vzdať, že teda idem objednať druhý. Čak to je 60 €, akože nie je to zase také, že by ma to položilo, ale nechcem proste len tak prísť o 4 poriadne obedy. Toto je zakrvácané, to neberem. Čo to tu je? Nič, to je zo stromov. Tam niečo vidím. Snáď, kým sa vrátime z tej druhej strany, tak sa rozbehnú aj tie šarkany. Dneska ináč moc nefúka. Takže majú to celkom ťažké. Skúšal som sa aj ja púšťať šarkana, ale dneska mi vietor neprijal. A už aj ten šarkan je taký nič moc. Už má to najlepšie asi za sebou. Joj. Stále keď tak rozmýšľam, tam je. Toto je čo? To by som predpokladal, že by mala byť kaukazská jedla alebo nejaká iná. Nie som rastlinológ, ale nemusím mať pod sebou odpadky aj tak. Na tuto dole nejaké miestečko, kde by teoreticky mohli odpadky vyhadzovať. Tu je volačo. Hliník nejaký. No, včera som ináč robil recenziu na kebab pizzu v Nitre. Čo je toto? Takže až vás zaujíma môj názor, moje chuťové bunky, poháriky, tak si určite pozrite aj moje recenzie jedál. Všetko nájdete na kanále, mám to v jednotlivých sekciách. Toto je to relatívne. Čo je toto za rastlinu? To nepoznám. To je nejaká riasa? Alebo korene niečoho? To by mohol byť teoretický koreňový systém týchto rastlín.
Neviem, nevyznám sa až tak. Nie som botanik. Ale až tu nejaký botanik je, tak mi to určite hoďte do komentu. Veľmi málo komentujete ináč na to, že celkom tie videá sa mi ľúbi, že už chytajú pozornosť. Tak komentáre mi tam chýbajú, že by som mal s vami taký pokec trošku. Mohol by som na to reagovať. Včera som postrehol, že mi niekto komentoval video, čo som šiel na motorke, jak som predbehol tú 8-kilometrovú kolónu a sťažoval sa, že tam chodím tak ako chodím, že proste predbieham a že on nepredbieha takto a neviem čo. Nepoužíval veľmi čiarky, takže som veľmi nepochopil, čo chce ktorou. Ani bodky tam neboli, čiže ani nie vetov, ale tým, čo tam napísal, že čo chcel povedať. Takže to je tiež problém doby, že ľudia nevedia už ani používať čiarky, bodky. Takže je to také, no. Sklo, to sme minule mali ako main quest. Pozbierať sklo a zase som si nezobral nožík. Sice v aute mám nožík, ale do auta to mám ďaleko. Skúsim to vyloviť nejako takto. A tam sa neporežem. Zrám ešte popri tom, jak zbieram, že či to vláča nie je také. Tu ešte kúsok. Ešte kúsok. A ešte tu je niečo. No, vraj je toto 9. ročník tohto podujatia. A ja som o tom ešte nepočul, že by tu na šarkanoch behali v Kaňanke. Pozriem sa, že či neuvidím nejakých veľkých šarkanov. Predtým boli fakt veľkí šarkani. Pred tou prestávkou tu je niečo zelené, ale tak divne zelené. Jaj, čože to si? Taký kúsok kábla, tu je nejaký kúsok hliníku. A to je kameň, to je nič. No je to toho zase troška viac, ako na začiatku vyzeralo, že bude. A tak to záleží od spotu a rybík dopapaný nejakým hmyzom. No, celkom mi vadí, že jak mám ten mikrofón v prílbe, keď som na motorke, tak počuť, jak dýchčím. A budem premýšľať nad tým, že kde by som tak premiestnil ten mikrofón, aby to moje dýchčanie nebolo počuť. A tak ja dýchčím len keď sa niekde zastavím a mám sa niekde hýbať. Pekná lavička ináč. Môžem sa to na chvíľku posadiť, čo vy na to. Jaj. Toto je držiak na hodicu. Takže. A inak ako pekná obec. Ľúbi sa mi to. Teraz už sa to začína tak sfarbovať. Jak ide jeseň. A ešte toto som prehliadol. Teraz zafúkalo, čiže keby tam teraz sú tí jak sa to volá, šarka, no. Jak to vyskloňovať, keď je človek, čo sa profesionálne venuje šarkanovaniu? Keď púšťam šarkana, tak šarkanujem. Kľudne ma opravte. Zrovna toto, ale už by som sa spýtal ChatGPT,
by som mohol. Jak sa to volá? Chat. ChatGPT. Keď si púšťam Sharkana a som v tom profesionál, čo robím? הכל טוב, אני כאן כדי לעזור. אם יש לך משהו מסוים שאתה צריך, או סתם בא לך לסוף. Pre pána, to čo bolo za oný? Po slovensky. Po slovensky sa budeme baviť. Vieš po slovensky? A hovoríš po slovensky? Potrebujem vedieť, ako sa hovorí tomu, keď si púšťam Sharkana a som v tom profesionál, že ako sa ja nazývam. אני מקצוען בזה. איך קוראים לי? Po slovensky hovor. דבר בסלובקית. Po slovensky. Po slovensky. No má to svoje chyby, lebo mi to tu pochlo. Pre pána. A prečo? Tak to napíšem. Keď som profesionálny púšťač Sharkanov, ako sa volám? Sharkanmeister, vetronosič, pán vetra, alebo poetický drakár. Počkajte. Myslím, ako sa volá to povolanie. V slovenčine neexistuje oficiálne povolanie s názvom púšťač Sharkanov. Púšťač Sharkanov, špecialista na lietanie so Sharkanmi, Kite pilot. To je v angličtine, Kite performer. Ešte niečo. Keď púšťam Sharkana, tak čo robím? Jedným slovom. Sharkanuješ. Ako som hovoril, že sharkanujem. Ja som vedel, že tu je, ja som myslel, že to je mŕtve. Bože, nie je modlivka, jak sa to volá? Váška. Skúsim pomaličky. Jak sa na to vieme pozrieť zblízka. A furt mi ide do chodničku. Neviem, keď mám ísť, asi obídem. Do smeci som to nevidel, až som sa pozeral. Takže so mnou sa vlastne ChatGPT chcel hádať po indicky. Takže to je taká zaujímavosť, že to sa mi ešte nestalo, ale je pravda, že nikdy som ju hlasovo nekonfrontoval. Ale vždycky som si s ňou písal po slovensky, neviem prečo zrazu prepla na indičtinu, alebo čo to bolo. Jaké krásne. Aha, tu je hneď plast. Kokoza, to je riadne. Dobre. Opa. A teraz trb ho do vody. Našťastie nie. Bože. No. Ideš, nejdeš. Je to celkom veľké sklo. Verím, že v okolí nie je žiaden rybár. Už. Taký kúsek iba trčal, toto už muselo byť riadne dávno. Dobre, som sa zadýchčal.
No, takže sa vlastne vraciam k tej téme z minulajška, že čo si myslíte o tej umelej inteligencii, tak sami vidíte, že ešte má čo doháňať, aby bola nejakým spôsobom normálne použiteľná, lebo ešte aj moje otázky tam boli po slovensky písané, že nehovoril som nejaký int. Že podľa čoho to akože indikovalo, že mi to má odpovedať po indicky. A inak ja som si myslel, že to je nemčina pôvodne. No. Čo to je pre pána? To je nejaká babeta? O babetách sme sa bavili minule, že by som už uvítal, aby ich ukončili nejakým spôsobom. Sú už také aj iné alternatívy za tie babety, čo to toľko nesmrdia. Tu sme, rozmýšľam, boli sme tu? Asi sme tu neboli. Iba keď som išiel na pedalboarde. Tak toto je vlastne ten lievik. A mňa vždycky zaujímalo, vidím tam prekvapkávať kade-tade a tam tečie voda, že či to je tak schválne urobené, že tam dole je nejaká trúbka, alebo či to proste už časom nejakým spôsobom tam si tá voda našla cestu. Tam vidím nejakú plastovú kravinu, ale tam nejdem. By som sa už nedostal preč. Bye. A, tu je sáčik. Nájdeme tu na tomto prievale, alebo jak sa toto volá, priehrade niečo. Toto je to lepšie vidieť. Tak sa to pekne sfarbuje. Smeti zatiaľ nevidím. Rozmýšľal som nad tým, že by som pre vás niekedy otestoval ten kamarátov Suron. Prilapené. Čo vy na to? Chceli by ste vidieť moju recenziu Suronu? A už rozhodne to nedávam do SK, lebo to ma hneď vystrelí. Dneska je celkom aj pekná voda. Priezračná. Na vode asi nikoho. Ja by som možno na pedalboard aj išiel dneska, ale už som to všetko schoval. Takže už sa nebudem pedalboardovať. Asi na jar. Ale až máte nejaké zaujímavé také miesta, kde by sa dalo pedalboardovať perfektne, tak mi dáte určite vedieť. Ja som ináč nikdy nepobral takéto telefonovanie, respektíve tie hlasové správy posielať. Držím to takto, jak ona, keby som si chcel odkusnúť z chleba a nahrávam niečo. Potom väčšinou sú tie správy také, že to má 3 minúty a je tam 400 miest hluchých bez rozprávania.
A ja to mám teraz 3 minúty počúvať. Zatiaľ čo keby to ten človek písal, alebo len diktoval, lebo to sa dá už len diktovať do tých správ, tak je to oveľa záživnejšie. Ja nemám kedy počúvať hovadiny v voľných správach. Ja, zožral by som aj koňa. Nie je to nejaký... Keď ja pôjdem spodom. Pôjdem spodom. No ale celá prehrada bola čistá. Ináč okrem toho jedného sáčku. Som zvedavý, aký bude výstup, ale v podstate ten mikrofón mám rovnako ďaleko ako keď mám helmu, takže asi to bude veľmi podobné. No, minulé sa mi video skončilo skôr ako som chcel, alebo skôr potreboval. Tam bolo viac odpadkov, ale aspoň ste videli, že tým, že sa mi vypla kamera, som sa ja nevypol od upratovania. Som to dokončil a pofotil vám. Kočky. Kačky sú super. Husy už až tak nie, ale labuti tiež nemám veľmi rád. Labuti sú tiež také akože pekné sú a sú strašne agresívne. Agresívne zvieratá, to je ňou. No, tuto máme také miesto, kde zvyknú chodiť Los Ribáros, takže pôjdeme tam mrknúť a tuto je volačo. Oči mi zatiaľ slúžia. No je zrata tu relatívne. Aha, tu je igelica, akože nič lepšie, ale nenapadlo, debila. Len to jebnúť do ohniska. A potom dúfam, že by si to sem prišiel niečo opiec, by zožral ten plast. Ľudia, vy to asi neuvedomujete, ale tým, že to hodíte do ohniska, že to zhorí, tak ten plast sa nám dostáva do toho jedla. A obal. A zase nie je to až taká tragédia, jak v tých Lazanoch. Možno, že tým, že je to tu také viac turistické, že sa sem chodia aj kúpeť ľudia, tak ja sa chodia upratovať, alebo čo? Tí rybári. Ja som zadýchaný, ale to je dobré. Mal som takú inú aktivitu, ako v práci na motorke, alebo tak. Ináč som spomínal nejakom staršom videu, že si dávam teraz tej kliky. Raz za 2-3 dní proste si dám maximálku na kliky, jednu sériu. A predvčerom som bol na 50 na jednu sériu. Čiže dá sa povedať, že som rovnako silný ako Kuba Angel, ktorý dal teraz v Kalifornii, dal video, jak klikoval a dostal $100 slavu na tenisky. Takže 50 klikov, $100 ináč to je celkom dobrý deal. Čo tu je? Nejaký plast iba.
Ostatné. Aha, tu je ešte kol. Tupota. Je čistá tupota. Ale dobre, keď som bol ultra mladý, tak som to aj ja robil. Lebo som bol tupý. A je to tak ako... Aj ja hovorím, že tupota, ja som bol tupý. Našťastie som sa zobudil. Toto je akoby na prezlíkaní. A tu je normálny koberec. Zajímavé. Keď tak nad tým rozmýšľam, týmto chodníčkom som nikdy nešiel. A zase na budúce, kedy môžem ísť tým vonkajším chodníčkom, čo je vlastne tuto naľavo a tam myslím, že vlastne popri, tam poviem potom vrchom niekedy. A zase to vyčistíme zvonka. A inak keď máte také miesto, kde by ste mi povedali, že áno, je tam pekne a treba tam ísť a pokúkať, či tam nie sú smeti, tam mi kľudne píšte, že kde. A zvážim návštevu tohto miesta. Prípadne, že by ste sa chceli pridať a ísť upratať so mnou, tak som pre. Tak, sklo. To je nejaký mikroplast. Neviem, čo je toto. Tu je nejaký plast. Aj papierik zaberiem, už keď som tu. No úprimne povedané, bez rukavice by som to nerobil. A sa mi to hnusí na cestu rukavicu, to ešte ako tak znesiem. Niektoré tie servítky sú aj mokré a doví, od čoho môžu byť. Čo do toho tí ľudia robili, smrkali. Utierali si oné pozadia. Kde sme to my začínali? Tam. Áno, presne tam, jak ukazujem, počkať. Tak toto možno lepšie. Áno, tam na tej hlavičke, čo sa na nás kúka. A tam budem za chvíľku končiť. Tento kýblik, no neviem čo s ním. Toto má asi niekto odložené. Takže ten nebudem riešiť. To je nejaký plagát. Zahodím. No, strunka. To som si nevšimol. Ako fakt si ľudia myslia, že toto zhorí. A tu je plechovka. Plechovka, umelina. No, ešte kúsok papiera. Dobre. Aj Oxix. A je zase nejaká značka tých čajov, či čoho. Oxix. Tak, super. Super, máme to. Fľaša. To je asi so zetkom, to by som mohol zobrať aj do toho matu. Že? Je to zetkom, je to zetko. Bereme zarobené. Keby fakt, že stratím ten mikrofón, bola to je 60 €. By som musel veľa až pozbierať, aby sa mi to vyplatilo. Dáme sa list a tuto je ešte papierik z chlastu. Už nie sú zemiakové placky.
majú, musím to povedať, že veteráni, veteráni, ale dobre no. Veterán Kúkaňanka, ešte má niečo podľúte. Nie. Nemáme. Necháme ho dohovoriť. Pani sa bude pomoci Salmova. Tu máme porcie. Kukovky tu všetko majú. Solana a takisto Evry. Takže tu máme, nech sa páči. No tuto ho je. Ale že to zaťažili oným kameňom. Topka. Dobre, to nie je. Takto je to nalepené na kameni. Jaj, by som im to dal zožrať. Tak to je. Ja si niekedy predstavím tých ľudí, čo to musia robiť. Mne to príde, jak čo sú mutanti nejakých tých filmov, hier. Taký dokrútený životom. Fuj. To kameň. Á, dobre, už tu nejdem hrotiť, je to sklo. Hrôza. No nie, že hrôza. Takže poprosím tých očarkanov, aby prišli za mnou. Pán starosta, očarkanov, teda prievodca. Očarkanov, vedúku. Stanovisko za mňa vyčistené. Aj, dobre. Asi to použijem ako náhľadovku, ani to nemusím veľmi upravovať. Kelímek. Rýbik zlomený. Je tu. Medzinárodného dňa šarkanov, takže poprosím všetkých súťažiacich šarkanov, aby prišli za mnou na pódium. No, taška je plná. Dokonca mám také zdanie, že je plnšie ako v onom v Lazanoch. Už to prekonali, no? Baterka. Ježiš, ja to nejdem teraz do zberu dávať. Budem dúfať, že to bude v poriadku. No, rybár si tam sedí, má piči nejaké odpadky. Že hneď vedľa neho je niečo, by sa zohol, zobral to. Čo, však vodka v odpadkoch bude chytať ryby, to je v pohode. No, ideme to ďalto. Šarkany už asi skončili úplne.
Dneska myslím, že ešte aj na letisku bude nejaká šarkaniáda. Slovensko asi vyhralo. Škoda, že sme si neukázali šarkanov, no ja som hľadal 1,5 hodiny oný mikrofón. No, aj tu som niečo načul. Skinderweiss, super. To asi nejakí rodičia to nehali. Tá paráda takto učí deti. Nie. Dobre, ja si myslím, že toto už by som to mohol ukončiť. Ale pôjdeme ešte tam na ten stage, kde sme boli. Prejdeme cez tento húf lodí. Môžeme to tak spraviť. Pravda je taká, že som hovacky hladný. Ďalší družstvo Maďarska. Tati Christopher Araci. Come here, Christopher. To je to. Je tam dosť smrad, musím povedať. Tam sa vlastne skubuje tá vôňa z tých fazlovíc so smradom z cigariet. To už ma aj prešiel hlad. Takže zarobené, ušetrené, zarobené. Lebo myslím, že za tú fazlovicu sa niečo platilo. Ale už ju asi aj pojedli, takže už je to jedno. No, a už sme len kúsok. Opa! No a už tu budeme. Viac menej sme iba pár metrov, takže potom ukončíme video s týmto krásnym pohľadom. Tak. Takže toľko to sme toho dneska nazbierali. A to bola prakticky iba taká prechádzka. Takže keď som išiel viac do hĺbky, určite by som toho našiel viac, no mám to plné. Ja vám týmto ďakujem, že ste sledovali toto video. Určite budem strašne rád za každý like, zdieľanie, komentár, odber. Trocha sa vás tam zbiera. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Tak sa majte a čaute. Ešte nejaké dostali asi do vzduchu. Takže ešte takýto posledný pohľad, ako to testujú, skúšajú.